Peter, ľudia mi písali, prosím ťa, spýtaj sa ho ešte na tieto frázy. Poďme na to. Čo znamená v inzeráte? Už len mesiac znížená cena nehnuteľnosti? Už len mesiac mám exkluzívnu zmluvu a potrebujem to rýchlo predať. Čo znamená najlacnejší byt v Ružinove? To je 100% byt vo Vlčom Hrdle vedľa rafinérie Slovnaft, kde technicky je to Ružinov, ale mentálne úplne iný svet. Čo znamená výhoda bytu je jeho bezbariérovosť? To znamená, že to je prízemný byt a všetci okolo idúcich budú chcieť pozerať dovnútra, že čo ty pozeráš v telke. Môžem ešte bonusovú otázku? Byt vhodný na investíciu. To popravde neviem, čo znamená. To realitáci píšu všade. Podľa mňa je to každý jeden byt, ktorý má steny a okna. Ak chcete aj tretie pokračovanie týchto fráz, tak mi napíšte do komentára, akú frázu mám preložiť do ľudskej reči. A budem rád za každý like a zdieľanie a sledujte ma pre viac realitných tipov.